dvojminútový trest. Teda pôjde odsedieť Filip Danko. Silová hra. Ďalšia. Hostujúce Topolčany nám začala. Sledujme, čo si s ňou žochári poradia. To je Legalín. Legalín s jeho druhým gólom v zápase. Tak naozaj exkluzívne to trafil hráč mesiaca december. A pre Legalina je to teda, hovorím, druhý gól v zápase. Okrem toho si pripísal aj asistenciu na gól Alexandra Plokotníka. My si ešte raz môžeme vychutnať jeho ťažkové zakončenie.